Ahojte, dnes si pripravíme letné cookies, keďže máme už zimu a my zimu neznášame, tak si trošku spríjemníme letnými cookieskami. Budeme potrebovať ovsené vločky, ananás, my sme dali mango, lebo my moc nemáme radi ananás, radšej máme radi mango. Nemôžeme ísť podľa receptu nikdy. No jasno, 2 vajíčka, vároch, veľa škorice, z tohto niečo vydolujeme. Sladidlo, to už poznáte z minulého videa, my dávame med a na vrch pôjdu nasekané orechy, na to som zabudla, takže nasekáme si tieto, alebo nakrájame na menšie kúsky tieto kešu a horkú čokoládu. Všetko toto zmiešame spolu. A toto budeme dávať na vrch, vytvoríme si také cookiesky na plech a pečieme 15 až 20 minút pri 180 stupňoch. Takže ideme na to. Ideme podľa receptu. 50 g ovsených vločiek. No dáme 60, to je také riedke. Nie. 2 vajíčka. Či kde je pomocníčka? No ty tu dnes nie. Sakra. Čo je? Hľad sa nakýsť. No, som to tu. No, pozrela, že som to tu. 60 g hrudkového tvarohu. Sladidlo. Nepíše sa koľko, takže dáme asi lyžičku. A škoricu. 100 gramov. My dáme teda mango, dajte si čo chcete. No. 100 gramov. Jaké to je také mokré z tohto také cookiesky? No, 25, kým sa rozohreje. Tak. A urobíme ten druh. Počkáme a dáme do rúry. Ideme ich dať do rúry na
20 minút, 180 stupňov. Tak a máme hotovo. Už aj Jura to hovorí. No, chod na bok, lebo sa to obalí. Obalí. A máme hotovo, môžeme ochutnávať. Takže máme tu ochutnávku. Hlavný ochutnávač, ideš na to. Dnes je hlavný ochutnávač na ty. A tu máme druhého ochutnávača. Druhý v poradí. Druhý v poradí. Ochutnám aj ja, páči. Takže letné cookies. Čo hovoríš? Čo hovoríte? Prvý hlavný ochutnávač. Dobre, dosť. Hej? Ten ananás je tam dobrý. Chutí ako letné cookies? Vrátili ste sa do leta? Tá čokoláda je dobrá, jak drží tvar, už sa neroztopila ani, ale je taká mäkká, taká úplne, že úplne ako keby roztopená, ale full drží tvar. Sú málo sladké. Zdávam lyžičku. Ja neviem, ale možno keby tam boli troška dlhšie, neboli by chrumkavejšie, ako dobre je to takto. Na tie kraje sú také chrumkavé, ale na strede taký moc mäkký mi príde. Toto bolo dosť dobré, ako keby to by som dal aj 9 asi. Keby to bolo chrumkavejšie, akože aj v strede, tak by to bolo aj 10 asi. Na ty koľko? 9, dávam 9. 9? Keby tam bolo viac medu, a možno, že aj proteín by sa tam hodil, tak by som dala, že 10 z 10, ale takto dávam tých 8,5. No, tých 9, 8,5, 9, no. Sú dobré. Dobre bolo. Dobre, takže dnes nám tie kukisky celkom vyšli. Lúčime sa, na budúce budeme robiť niečo z mascarpone, lebo som ho kúpila a neviem na čo. Uvidíme, čo z toho bude. Dobre, čaute. Čaute.